Tento hruškovitý džbán, šesťboká fľaša a guľovitý džbán sú ukážkami habánskej fajansy zo 17. storočia. Typickým znakom tohto druhu jemnej keramiky sú hlinené nádoby s ciničito-olovnatou glazúrou vypaľovanou pri teplote do 1000 stupňov. Glazúra je nepriehľadná, najčastejšie biela s dekorom v štyroch tzv. Vysokožiarových farbách v nelomených tónoch modrej, žltej, zelenej a fialovej. Najstaršie fajansové práce nachádzame už v egyptskej a kréckej kultúre. Na naše územie priniesli fajansu príslušníci radikálneho nábožensko-sociálneho hnutia Habáni. Začali sa usádzať na západnom Slovensku a najstaršie zmienky o nich tu nachádzame už v 50. rokoch 16. storočia. Medzi známe strediská habánskej výroby patrili napríklad Sobotište, Dechtice, Častá, Veľké Leváre, Moravský Svätý Ján, Brodské. Dôležitým komponentom habánskej tvorby na našom území bol okruh odberateľov, ktorý značne vplýval na jej tvarovú i výzdobnú stránku. Habánska fajansa určená pre vyššie spoločenské vrstvy, ako boli napríklad uhorská šľachta či bohatí mešťania, mala vyslovene ozdobný charakter. Úžitkovejší charakter mali džbány. Najstaršie z nich majú úzke hrdlá a baňaté brúška. V 17. storočí sú guľovitého tvaru a majú širšie a nižšie hrdlo. Niektoré z habánskych výrobkov, napríklad viacboké nádoby na olej a na ocot, ako i nádobky na vodu, sa nevytáčali na kruhu, ale lepili sa splátkou. Dekor habánskych prác bol poznačený predpismi z roku 1612, ktoré zakazovali zdobiť keramiku maľbami ľudí a zvierat, aby nezvádzali k nemiernemu pitiu. Používal sa preto najmä dekor renesančných štylizovaných kvetov a nápaditých rastlinných motívov. Habánska keramika, vrátane týchto zdobených džbánov a fľaše, sa zachovala dodnes najmä preto, lebo výrobky mali prevažne dekoratívnu funkciu.